No hello, už som sa nanominovala Samkovi do garáže. A predtým, ako vám ukážem Samkové auto, pozrite, čo tu máme. A viete, kto je majiteľ? Ten malý smradko, tento malý Oliverko Matrix, ktorého poznám z Twitchu, lebo ma koučoval lolko. Nehanbí sa, Oliver, priznaj sa. Kúpil si takúto krásnu R7. Má svoje ešte nejaké nedostatky a neduhy, ale myslím si, že Matrix si zaslúži jeden veľký pog. Samozrejme, keď som ma pýtal, či to má urobiť, som mu povedala, že do it. Do it. A už sa neviem dočkať, kedy bude jazdiť a kedy sa s ňou budem môcť odfotiť. A previe sa v nej, samozrejme. Takže takáto paradina. Ale necháme si toto auto na neskôr a ideme si pozrieť Samkov drifterský špeciál. Tuto je jeho garáž. Tuto sa ťažko pracuje. Teraz menil intercooler za o trošku väčší. Trošku iba. Povedz, Samko, aké máš plány na túto sezónu? Veľké. To je ten predtým, hej? Aha, predtým, taký. No je raz taký, no. Tak snáď to bude stačiť, no plány. Vidíme sa na Prievidzi určite, predpokladám. To áno, určite, minimálne ako tréning, tak to pojmeme, ale ideme jazdiť DMPčko do Polska, čiže musíme to pripraviť čo najviac, aby to odjazdilo čo najlepšie výsledky, takže... A ty už si pripravený? Ja? No... Ako sa pripravuješ? Keď bude auto pripravené, tak budem aj ja, no tak trénujeme simulátor a mentálne sa nastavím, že to ideme vyhrať. Ja som mentálne už dávno nastavená, že ty to vyhráš, lebo ty si za mňa, ja neviem, či si počul akýkoľvek rozhovor so mnou, keď sa ma niekto pýta, kto je najlepší drifter, si to ty a Samko je najlepší drifter a ešte za 3 roky už proste James Dean ani nikto nebude vedieť, kto je. Podľa mňa. Kde máš oné 36? 36 mám doma v garáži. Doma. Tá už nič, kaput nezajem. Odpočíva, no. Tréningový vúz. Nemám ju to mať kde už, no. A tak keby mám takýto vúz, tak chápem, že už ten starý ani asi človek nerieši. Nádhera, ježiš, tá biela je krásna. Ostane biely? Neostane? Už máš nejaký polep vymyslený? A tie biele je všetko vidieť. To fakt, ona by fakt dlho neostala biela, no. Aj ten interiér, akože ten interiér sa budem snažiť udržiavať, ale proste tam, keď sa pozrieš, tak hoci kde je proste prach a hneď to vidíš. Aj na tých šachovniciach to je škoda, tie boli krásne. A tak nevadí. Tak no krása, od nádherné. posledného jazdenia som to neumýval ešte, čiže ale tá šachovnica sa dá... Dá sa umyť, hej? No akože toto je nádhera, a koľko miesta tu máš, to nie jak ja, že tu mám hneď firewall, ty kokos. No ja som ho preto aj nechcel, že ho máš vzadu medzi polúku. Dobre, ideme testovať. Testuj. Drž. Môžeš držať, natáčaš, takže natáčaj. Sadaj. Natáčaj zadu. Si vycvaknul, keď tak ale však mám Prečo mám si vízu? Ja som sa do toho vyzval na začiatku, ale už ak to jazdil, tak potom som prestal. Nie, potrebujem si vybrať volant, ja som teraz v svojej najväčšej forme, tak malo by to ďuk. Také malé srdce vybrať možno. Dobre. No toto mi bude vadiť ako... Dobre, to sme chceli vedieť. Akože viem, že plyn nebude vlastne, iba spojka. Joj, chlapci moji, to ja nedám. Vyriešené. Je to rozdielno. Je to šialený ale zvykneš na to. Fakt, že keď do toho sadneš, to máš naštartované, že sa už rozbehnú, tak sa to úplne normálne. Ale akože reálne ako tá spojka... varianta s tým brzdovým valcom len napriamo na pedali asi je pre mňa jednoduchšie. Jak prerábať celý pedalbox. Ja tým, že som tu nič nemal na tom aute, tak spojka asi by mi bola jedno, ale aj keď... Ja neviem. Akože ten prvotný bol úplne taký, že fuj, že to takto to vôbec. No ten plyn by som ako nedala zo spodu ani náhodou. To by mi strašne vadilo. Dobre, a teraz idem plyn a teraz chce ísť po brzde. Na 36. Áno, ale na Z-ku je zhora. Ono väčšinou, čo máš elektrické a takéto, tak bývajú z podlahy, ale... Ako prekusla by som to, ale je to nepríjemné. Akože pohoda, však vieme to nehať aj normálne. Tam nese jedna jediného brzdu a tu vieme spraviť aj na sériový pedál. Ale s tou spojkou sme mali problémy. Čakala, budeme mať druhý valček, druhú prevodovku, takže... Vlastne, hej. Môžeš si vyskúšať radičku. No, ono hlavne ty keď stlačíš to tlačítko z vrchu, tak až potom ti to odblokuje, že keď si však stlačíš to tlačítko z vrchu na niečo je, tak dole keď sa poješ pod rukou, sa ti vysunie ten kolík a vtedy tam vieš dať spiatočku je všetko, že ja to mám nastavené tak, že vlastne ty vieš hodiť 1, 2, ne? Viem radiť, no 1, 2, 3, 4, že akoby 5 a spiatočku mám zablokovanú, ale vieš si to dať hoci. OK, interesting. A to ja budem mať túto tvoju, hej? Čorkáris. Ale nie, zaplatíme. Možno.
chytá sa. Teba tiež má Ecomaster, jak ja mám. Ty to máš takto, hej? Toto je odpojovač. Ty kokšo. Tak to je frajerina. Vianoce. A ešte toto svieti, keď stlačíš, tak to svietí. Si začal premýšľať, čo môže odpovedať. Jaj, paráda, fakt. No, lebo aj chladiteľovi som povedal, že dlhšie hady to sa posiel. Takže tak. Keď vyjde čas, tak skončí aj ona takto. No. Ale prší mi cez to, lebo nemám tu žiadne tesnenie. A kvapka mi rovno na ten rámec, ale nohy mám mokré. Ja som ešte rozmýšľal, ešte použiť tie spojovačky také na lipku. Že normálne prišrobovať sem a sem, aby to držalo prítlak po tesnení. No, dá sa tak. Ja to mám tiež tak spravené viac menej, že je to vyhnuté viacej a vlastne keď... Ja som sa tu inak celkom udomácnila. Ja som tak sa zgulatil, lebo keď Keď to auto jedného dňa len tak zmizne, tak určite nebude u mňa. A... No dobre, tak ďakujeme za odpojovačom. Ďakujeme za exkurziu a som zvedavá, čo teda... Však dobre, prvú sezónu ti dovolím mať takú rozohrievaciu, hej, že akože nemusíš byť prvý, ale potom už očakávam výsledky. No, dobre, tak